Pozrite si, konečne som rozlúskol ten rodinný recept na tresku. 7 rokov som si zapisoval, som to ladil pomer, mrkvy, kvapky, majonézia. Dajte, výsledok, oprobujte. Na staré kolena by som si chcel otvoriť treskáreň s originálnou receptúrou. To by ti bol biznis. Čerstvé rožče, keby pisky vytierali, len taký mlaskom. Oprobujte. To je mňamka. Ojo, to je tá slávna Slutučíková treska. Taký recept, to je vám obrovské bohatstvo. Tak to musím ochutnať. Chlapi, vidíte to, čo vidím ja? Ojojo. Tak to je... Fantastikus! Čo to není gejdošik? To je pán Ľuriško! Môj recept, chyťte ho, ukradol mi môj recept! Neboj sa, veď my ho trápnime a ja ho potom tak trestním! Pamätáš si ten recept? 7 rokov za piskou? Tak to teda nie, my sadneme do obrnených kočoch a my pôjdeme a zrovnáme Šomlonio so zamkom. Veď sa neodej a zahraj tú svoju. Nezahram. Ale no, nie. Neodej sa. Nie. Neopuštaj. Nie. Neokúnej. Nie, ser. Ja už nikdy nezahram. Iba ak bežarúbaj do krve, pandúrom po kotrbe.